No, ďalší nudný deň. Počkať, veď, ja musím ísť do obchodu. Tak ja idem bicyklom. Kde je môj bicykel? Ja si idem kúpiť bicykel. Ale veď prší. Tak. Tak, dúfam, že tam nikto nebude, lebo ak ten bicykel je drahý, no tak proste to ukradnem, lebo ja neviem. OK. Počkať, veď tam už niekto je. Tak, dobrý deň. Haló, dobrý deň. Dobrý deň. Takže máte tu nejaké bicykle? Áno, určite máme. A akej farby? Zelenej, červenej. A ak vy chcete, no tak môžeme vám dať hociaké, aké vy chcete. Fialové. Fialové. Tak, fialové. No, ja si vyberiem tak. Takže fialové. No, Nechce, počkajte. Nech sa páči. ďakujem. A bude to stáť 10 kg. Idem. Tak, dúfam, že ma nevidela, lebo no, ja si musím zmeniť vlasy, lebo Hej, nie. peniaze! Nie. Dajte mi peniaze! Nie. A potom vás nechám na pokoji. Ak mi dáte peniaze. Ja vám nedám peniaze. Ja nemám. La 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 la. No tak ešte, dajte mi ten bicykel. Nie. Mám, počkaj. A mám, papa. Nemáte ten bicykel, ten bicykel je môj. Ne. Nie. Rýchlo vám to. Niečo spravím. Prosím. Ale ja som si zobrala ten bicykel. Prečo, ale je to u mňa. No ne, ale mám bicykel. Pozri. Zo
Zobrala som vám ho. A teraz, papa. A nemôžete ju už ku mne. Čau. Nie. A čas 2 bude, keď dáte odber a like. Tak majte sa a čau.